Želáme vám príjemný povečer, milí priatelia. Sme veľmi radi, že ste si našli chvíľu a čas a zavítali ste do Horlišajského odsotového strediska, kde pravidelne každé dva týždne predstavujeme nových interpretov a samozrejme umelcov z nášho regiónu. Sme veľmi radi, že ste aj dnes prišli na dobrú kapelu. Teraz musíte zatlieskať. A potom dôkaz toho, že tu naozaj máme živých divákov a sme veľmi radi, že máme aj divákov, ktorých máme na Facebooku, teda tým pádom musíme poďakovať všetkým tým, vďaka ktorým sa máme možnosť dostať aj medzi ľudí. Ďakujeme teda Bardejovskému reportérovi, Online Bardejovu, Ahoj Bardejovu, dnes aj Bardejovskej televízii, za čo sme teda veľmi radi. My to poprvýkrát, o to väčší potlesk si to zaslúžime. Áno, my to nahrávame, ten potlesk, a potom ho púšťame v niekoľko násobnom, tomto teraz to dáme napríklad o 3-krát hlasnejšie a bude to znieť takto. Do 10-násobnej podoby, v tom prípade by to znelo napríklad takto. Presne o elektronickom umení totiž dnes bude reč. Dnes tu totiž po prvý krát v tomto programe budeme mať človeka, ktorý sa zaoberá hudbou nie tak, že si sadne za gitaru, ale do záklavír a začne si jednoducho brnkať. On si sadne za takúto umelohodnú vec, ktorá má v sebe nejaké elektronické súčiastky a po nejaké pol hodinke z toho vznikne program, teda hudba, ktorá dokáže nie len osloviť svojho diváka, ale dokonca aj zarábať. Dnes totiž budeme okrem takéto štandardnej klasickej hudby rozprávať aj o hudbe, ktorá je tzv. Produktová. A je to hudba, vďaka ktorej sa človek, ktorého vám dnes predstavíme, stal milionárom. Priatelia, toto je Feedback! Dobre to uvedol? Viac menej. No. Viac menej. Čo znamená viac si milionár a menej hudby tvoríš? No, Dobre, my si musíme zobrať mikrofón na to, aby nám bolo dobre rozumieť. Tak nech sa páči, zober ten svoj. Áno? Ďakujem. Nedakuj, to ti nedávame domov, to dnes to môžeš len použiť, ale vďaka tomu, ktorá nám budeš môcť o sebe porozprávať, rovnako myslím si, že nám budeš môcť aj zaspievať, ale v prvom rade niečo zahrať. My si teraz sadneme, oni budú za ten čas tlieskať a hneď potom sa pustíme do toho takého prvého kola, ktoré sa bude volať občiansky preukaz. Si pripravený? Súhlasím. Dobre, dáme potlesk a 11 násobné, dobre? 3, 4. Počkaj, Petro, musíme sa zamotali, počkaj, vydrž. Dobre, nech mi sa páči. Dobre, tak už sme sa odmotali, no. A my tu máme ešte jedného hostia, my si to budeme, my tu máme ešte jedného veľmi dôležitého hostia, pretože ten sa v tej tvojej hudobnej kariére veľmi silno zapísal, teda zapísal sa hrubými písmenami a preto aj o ňom dnes bude reč. Predstavím ho ja, alebo ty? Môžeš, ale môžem aj ja v podstate. Tak je to môj priateľ z Polska, Rafal, aká je DJ R06. Interpreta, respektíve tvorcu v tomto prípade, kde sa chceme dozvedieť základné veci. Tak teda, narodenie? V Bardejove. Dňa a v roku? 12. apríla 1989. Dobre, aby som nemusel rátať, takže aktuálny vek? 28. Výborne. Rodné mesto teda Bardejov? V Bardejove žiješ? Áno. V Bardejove tvoríš? Ulicu, kde bývaš, nemusíme hovoriť. Nie. Dôležité ale je vedieť, ako si sa rozhodol, teda prečo si sa rozhodol zostať v Bardejove a tu tvoriť? No tak to je výborná otázka. Ja si myslím, že vlastne toto svedčí aj tvoja práca, že aj tento program, že jednoducho mali by sme v prvom rade myslieť na vlastné rodné mesto, to je môj názor, až potom objavovať ďalšie kúty. Naše mesto Slovensko, kto neprecestoval Slovensko, tak podľa mňa je zbytočné ísť za hranice, takže najprv doma, až tak vonku. No a myslím si, že tu žije dostatok talentovaných ľudí, aj nielen na podobnej branži, ale celkovo v akýkoľvek branži, ktorí možno sa len možno nevedia, alebo nejakým spôsobom sa im ťažko presadzuje v tomto prostredí. Takže možno by im bolo treba aj pomôcť. A toto je ten hlavný dôvod, že si myslím, že dá sa robiť aj doma, dá sa robiť kvalitne. A ešte chcem povedať, že možno veľa ľudí si myslí, a možno nielen Bardejovčanov, ale aj Slovákov, že od nás
nemôže výjsť niečo kvalitné, tak to je veľký omyl. To je veľký omyl, pretože už v minulosti však aj v Československu boli kvalitné výrobky, to nechce byť do tejto smer, ale boli. Takže myslím si, že by sme len tá prvá generácia po rozpade, takže ešte nie, zase niečo... Dobre, no, my Slovácii sme totiž ľudia, ktorí si myslia, že vždy na druhej strane plota je zelenšia tráva ako u mňa. Ale to nič, to sa zmení, to sa počasie určite zmení. Poďme teda pekne od začiatku. Kedy si sa dostal k hudbe, respektíve kedy si sa dostal k tomu, že by si chcel sám tvoriť? Áno, tak bolo to na základnej škole, mal som vtedy asi 13-14 rokov. Mal som suseda, asi v disku, kde som býval, my sme spolu objavovali elektronickú hudbu, raz doniesol CD-čko, boli tam nejaké talianske vypaľováky, počúvali sme to, konkrétne to bolo Gigi D'Agostino vtedy, Lamurtu Jules, a hovorím si, že mal, že to je skvelá hudba. Ešte predtým som chcel hrať na bicie, ale nebolo mi nejako dopriaté. Takže ti to nedovolili, alebo možno ten sused ti práve... Neboli peniaze. Aha. No, na rovinu. Takže v podstate mal som to šťastie, že som mal počítač, že aspoň ten mi kúpili teda, tak som sa dostal spolu s tým kamarátom susedom. Takže na hudobný nástroj, na hudobný nástroj neboli peniaze, ale počítač mu kúpili. Áno, áno. A vtedy ani som sa nevzdelával nejako údobne, ani nič, len proste som... Ale skôr, počka, toto ma zaujíma, ty si sa teda vôbec nevzdelával? Nie, dobre. Ja som nikdy nechodil na žiadny údobný nástroj. Mňa v podstate zaujala kompozícia a možnosti komponovania v takom starom programe, volal sa Dance EJ vtedy, lebo začiatočný program a tam bola možnosť si poskladať nejakú skladbu, vieš, jednoducho. Takže ty si vlastne preskočil ten level, nie? Lebo prvý level je vždy začať hrať na nejaký nástroj, nie? Či už klavírik alebo tak, a potom začať. No, ak je tam v ruke varechu a skladby Modern Talking splatne, tak áno, preskočil som určite. Áno? No a tak som sa dostal k tomu programu, začal som skladať prvé veci. Bolo to akože, dneska keď som si pustil, tak sa to smiem. Toto ma zaujíma, máš ich ešte? Mám ich. Niekde na diskete? Mám ich, hoci pred rokom sa mi vďaka vírusu som stratil všetky data, ktoré som tvoril od 14 rokov, ale mám také ešte zálohy, tak niečo mi ostalo po CD-čkách, tak si to ešte späťne. No 14 rokov je taký zvláštny vek, kedy väčšinou tí mladí ľudia netvoria kvôli tomu, že ich to baví, ale väčšinou chmichalani teda kvôli tomu, že sa na to dajú baviť dievčatá. Tak v tomto prípade tak? Tak to už tieto motivácie som ja nemal na začiatku. Potom raz, keď som už išiel hrať ako DJ, tak mi hovoril, že ty keď budeš dobrý DJ, budeš mať toľko dievčat, že ani nebudeš vedieť kedy, ak, no nie je to pravda. Lebo... Počkaj, čo nie je pravda? Tak neviem, tak u mňa v tým popredí bola tá hudba, nejaká sebarealizácia teda, hej, že... Tak ty len nehráš na správnych miestach možno. Áno, treba vedieť hrať na správnych miestach, to je pravda, aj v tomto. Aj na city treba vedieť zahrať. Ale nie, rozhodne, keď sa pýtaš na tú motiváciu, tak to bola jednak psychohygiena určite. Mm-hmm. Druhom možno poradí láska k hudbe ako taká, samozrejme. No. To nedá sa to nejako stupňovať proste. Keby som mal tak nejako enumeratívne hovoriť o tom, že čo sa na tom podieralo, tak určite je to dve motivácie. Mm-hmm. Čo si v tých 14 rokoch počúval? Čo bolo také najzaujímavé okrem Modern Talking? Ja to dnes žiadnoho neobmedzujem. Milujem operu, milujem jazz, milujem všetky štýly vlastne. V každom štýle si viem nájsť dokonca aj v nejakých metalových skladbách, si viem nájsť nejakú zaujímavú vec. U mňa je vždy v popredí akord a celkovo melódia, ktorá ma zaujíma, to aj som hovoril vlastne, že u mňa tá melódia je na prvom mieste. Keď ma niečo zaujíma, ja hrá to na tých akordoch a vyvolá to vo mne emóciu, pretože prakticky nerieši žáner, je mi to jedno. No a v priebehu tých rokov, čo si robil, naučil si sa hrať aj na nejaký hudobný nástroj? Nie, ja stále stagnujem na tom istom ako v tomto, vieš. Nejako som sa nejak nerozvíjal ďalej, ale objavil som možnosti v tom počítačovom svete, teda, ktoré umožňujú dnes už nejako imitovať tieto nástroje. Máš rôzne programy, rôzne možnosti dnes, ktoré ti dovolia zahrať napríklad saxofón, bez toho, aby si mal saxofonistu, vieš. Ale na tom saxofóne vieš už v tom programe predsa zahrať nejaké tóny. Áno, ale ja neviem ani čo je ice, ani this, ani ako sa to kombinuje, proste vždy to robím len nejak od srdca. Vždy si to proste zahrám na ako sa to povie, klaviatúra po poľsku. Áno, klaviatúra. No, áno, ale toto, čo máš myšku, ako je čo, klavesnica, tak rozprávam po poľsku, vieš, ja mám problém, ja keď sa stretnem s Rafalom a potom prídem domov, raz sa mi stalo, že som prišiel domov ku mame a mama sa ma pýta, čo robíš, mijem garé. Vieš, a to akože umývam riad. Ja som si ho po poľsku rozprával ešte deň potom, keď som prišiel z Poľska.
Takže na klávesnici si to normálne vyťukám, tlačím si Ačko, Sko, to kopia, zahra mi to nejaký akord a teraz z toho sa odvíjam, hej, že zrobím si beat, zrobím si ďalšiu stopu a tak vrstvím, až mi vyjde skladba. No tak keď si pri tej skladbe, tak poďme si teda nejakú zahrať, aby sme mali dôkaz z toho, že dnes máme naozaj hudobníka. No tak predstavil by som skladbu ešte, keď môžem. Skladba Homeland vznikla v roku 2016, čiže pred rokom, no a je to taký, ja to nerad žanrovo kategorizujem, je to taká zmes drum and bassu s takými syntetizátorovými zvukmi, takže asi takto. Pípek! Byl o tý
počítaču a tým pádom si to mohlo priložiť pokojne cez sluchátka. Je to tak? Je to tak. No, dajme tomu. A no a išlo o to, že my sme sa stretli vlastne vtedy s DJom v Omega, s Peťom Baranom. Omega? V tom kultom? Áno, áno. A my sme vlastne, po tom, čo sme zároveň... Ja, myslím, tým divákom, dievčina sa tu teraz tak pochytávajú, že? Lebo oni si to ešte pravdepodobne pamätajú. No a my sme vtedy teda dostali šancu si tam zahrať posledné 3 mesiace pred otvorením. Či sme teda hrali v tom jednom najväčších klubov, ktoré tu boli v okolí. No to bola veľká príležitosť vtedy. A to bolo taký veľmi skoro štát? Interpreta alebo ešte lepších klubov sú prvý štát? No to bolo asi najlepšie možné miesto. Ja som bol až prekvapený, že... To si bavil vnímal väčšiu diskotéku? To bolo naozaj, tam bolo... To bolo naozaj také kultové miesto. No to bolo tu chyba, nie, že také tiež podobné. Preto aj tá turistická hudba nie je kam robiť, lebo človek na také veci ako chce, potrebuje priestor, vieš, to nemôže byť proste strop 3 metre a tak ďalej, to musí to byť priestor, kde človek sa aj stratí nejakým spôsobom, takže nejaká taká kultúra diskotékova, preto možno ľudia aj vyhľadávajú ďalšie mesta a tak ďalej, ale to je ďalšie. No ale prešiel som si to potom, že tí kluby za radom, v každom jednom som hral, to už ako sa dostal nejakú DJ-skej, akože mojej nejakej kariére. Ty si teda tvoril, začal si pracovať, všetko si to mal uložené v počítači. Bolo teda to, že si začal hrať na diskotékach, také vyústenie toho, alebo si mal teda nejaké vyššie cieľe a toto bola taká zachádzka? No, prvotná motivácia bola prezentovať našu hudbu, teda čo sme robili, kde tu prvú vtedy ešte nebola vôbec nejaká extra kvalitná, ale mali sme nejaké remixy, nejakých slavnejších skladieb, ktoré sme mali použiť. No a tak sme išli tam do toho s tým, zahrali sme pár akcií, no a kde sa potom teda dostalo aj ďalší produkt, zahrali ďalší produkt potom to tým, že... Ty sa dnes pozeráš na tvojich 14-15 a vypočuješ si niečo z toho, že ty vtedy tvoril, ako sa ty to tváriš? No spomínsky. Lebo taký bojem, to boli časy, kedy som mal iné vnímanie sveta. Nebolo to také, človek sa tými rokmi naberali nejaké skúsenosti, že? A mení sa v čase. Takže aj po tej tvorbe potom pristupuješ ináč, že by to bolo také ľahké, hej, proste. Nič ma nemalo, melódia bola tu, vieš, vzúkané proste, že... Áno. Ono vtedy aj tá konkurencia bola úplne iná, nie ako dnes? No, zhodne, áno. Vtedy ešte neboli časy toho YouTube marketingu, kedy fakt, že dnes musíš investovať nemalé peniaze do toho, aby si sa zviditeľnil. Vtedy fungovali fóra internetové. Na tých internetových fórach samé skladby dostali aj na fóra v Poľsku a v Taliansku. Tam mi zase pomohol DJ Lazar, veľmi známy DJ, ktorý mal hit Julia, čo poznáš. Tak jeho som nás kontaktoval s jedným remixom, že či by náhodou niečo z toho nebolo. Nakoniec raz mi napísal na tú skladbu, že to nie je ono, že či mám niečo pozmeniť, ale nie tak kriticky, vieš, tak priateľský, no a potom som poslal druhú skladbu a tu zahral trikrát po sebe v Tribe, to bola relácia v druhom najvyššom rádiu v Taliansku, rádiu moju skladbu, no a potom následne som vydal jeho vydateľstve na dvoch CD-čkách singlov na remixy. A tak keď som spomenul nejakú produkčnú úspechy moje, no a to bol taký štýl, že hneď zároveň taký italianský štýl. Keď hovoríme o elektronickej hudbe, berme to tak, že mnohí z nás o elektronickej hudbe takmer nič nevedia a nepoznáme žáner, ktoré sa týkajú elektronickej hudby. Aké vlastne sú a kto to zaujímaš? No toto presne, prídeš na diskotéku a veľakrát sa mi stalo, že prišla za mnou devčina, že čo nehaj toto techno. Ja hovorím, že je techno. Techno má svoje zákonitosti. Techno to je štýl, ktorý je asi najtvrdší, to je trochu, ale ktorý si hudby, ako čo týkajú nejaké tvrdosti, tak hlavne je to. Dobre, dajme si teraz takú, nemôžem povedať hodinu, ale dajme si takú 5 minútovku základných poučiek o elektronickej hudbe. Dobre, tak myslím si, že taký house, to je poznámky. House je taký najbežnejší štýl, čo teraz aj počuť v rádiách, to teraz ako funguje, tak to je... Keď som to mal skategorizovať, tak treba hoviť o rýchlosti spade, tak sa základná nevie. Tak ten posto 28 BPM, to je pri house, to je taká štandard, to je taká na voľnú tancovačku na takú bežnú diskotéku. Potom to, čo som robil ja, to, čo som spomínal, čo som vydal, to bol hands up, to je 140 BPM, to už máš rýchlejšie tempo.
No a drum and bass, ktorý ste počuli, tak to je od 170 do 180 slúži, to je najrychlejšie asi. Okrem je tam šanc, je to špeciálna taká podkategória techna, kde tam tu ale tie fusy psychototálne. Takže asi tak. No a je to opäť z tých žádov. My s Rafalom napríklad ako rezolusík na Beatpack tvoríme tzv. Big Room. No a to si mali ľudia, neviem, ťažko uvieť nejaký príklad, kde sa mali ani nejaké jednoduché slovo, je to dosť tvrdé, ale je to na diskotéku, pretože tiež je tam kick, tiež je to rýchle, je to tvrdé a sa na to dobre tancovať. Takže tých žádov je kopec. Ty si tak občas aj zatáciš na svoju ruku? No, vieš čo, hej, prichytím sa, vieš, keď niečo stvorím, tak zrazu... Áno, je to základný indikátor toho, či to keď robím skladbu na parket. Áno, keď robím skladbu na parket, že alebo keď tvoríme aj my, tak verne tancujeme si popri tom, že vtedy vieme, že áno, že keď, tam ti ináč, keď to baví nás, vtedy vieme, že to bude dobré, alebo je to baví pravdepodobne aj iných. A máte taký nejaký indikátor v svojom okolí, ktorý vám povie, že dobre, to je dobré, toto nie je, alebo tak? Alebo ste to len pýtajú? Tak ja sa pýtam aj doma, Rafa tiež, či jeho žena, alebo moja mama, moja sestra, a potom nás odrejme kamaráti a profesionálni, hlavne aby sme mali relevantné nejaké tieto spätné väzby. Takže by to nepovedalo, že niekto nechce povedať, že amatérsky, ale že by aj ten profesionál na to si to vypočul a povedal, že toto napríklad zmeniť, ale nie je taká väčšia odozva. Jasne. Čo by druhé stáva to preparáte? Tak možno teda skladbu Skills, to je skladba, ktorú som robil pre môjho spolužiaka z Vysokej, ktorý pracuje s zložitými čiarmi, no a je to produktová skladba. Toto ma zaujíma, lebo tu už viem, na základe čoho si sa stalo milionárom, hej. Ale medzi nás vyvietol, kde si sledol, tak mali by ste vedieť, že je to také bordové penky, ktoré teda hovadil, to je ono. Keď ste ho nevideli, to je to, lebo ono schovalo. Jedine, že by som ho ukradol. Dobre, teda ešte na sebe. Tak je to teda produktov, ako komučná produktov? Tak tam ide o to funkčné hľadisko, že to robíš vlastne zámerne, hej, s cieľom nejakú k klientelu osloviť, kdežto tá prvá skladba bola robená čisto v mojom vnútra, hej, tam som si dal, čo som chcel proste. Tak mi to sedelo, tak to tam bolo. Tu som dostal zadanie, že má to byť v takom tempe, má to byť, má to mať také prvky, má to mať nejakú proste skladbu, a ešte má to len nejaký systém, no tak boli to už požiadavky trhové, zasiahli do ľudí požiadavky trhové, takže tak to vznikne popoľa mňa, v podstate. To je spôsobné. Takže vždy ten marketing, ktorý vstúpil do ľudí, tak sa zmenila aj forma skladieb a celkovo to zjednodušovanie rytmov a všetkých možných vecí. A nejaké subliminálne podprahové veci tiež sú, ktoré sa používajú. A to sú nejaké hlavne konzumné. Áno, toto je produktová, vieš, že v podstate bolo využité na prezentačné video, ktoré je dušné časovú firmu. Poďme si to vypočuť, som ako veľmi zvedavý. Thank you.
myslím, že to bola firma, ktorá spracovala ovocie. Presne na toto som myslel, pretože my sme spolu, teda ja som robil pred nejakým časom tiež také produktové video na jednu práve oceliarskú firmu. Presne teda, nie túto, ale veľmi podobnú hudbu, ono sa to fantasticky hodí k tomu, ako tie stroje idú a niečo opravajú a niečo robia a skvelé. No, už teraz mám dôkaz toho, že si tie milióny naozaj zaslúžiš a že to skutočne vieš robiť na nejakej komerčnej báze, teda nie je to len niečo, čo hlavnú tvojmu úhu a čo sa dá pracovať, ale že je veľmi, veľmi dobre použiteľné skutočne aj pre reklamu, pre už teraz začíname chápať, my, ktorí sa do elektronickej hudby veľmi nevyznáme, na čo to celé vlastne dobre je. To je teda dôkaz, prečo nemusíš ani ovládať nejaký hudobný nástroj. A tomu privádza to ďalšie otázky, ktorá vlastne krásne nadväzuje na tie tvoje roky, ako si študoval a ako si naučil pracovať aj s týmito nástrojmi. A to bolo obdobie, kedy si sa dal na dramaturgickú prácu. Čo znamená, že si musel poznať všetky hudobné skupiny, všetky žánre a tak ďalej. Povedz nám niečo o tomto. Tak keď sme robili to rádio, myslím, že si no tak to vďaka Peťovi Baranovi, DJ OG, vlastne z Omegy, ten istý vlastne človek, ktorý ma priviedol do Omegy a umožnil mi teda sa prezentovať s kamarátom, tak vďaka nemu ma oslovil teda s Mirkou Hrňákovou. No a robili sme túto reláciu niekoľko rokov, každú sobotu, teda v panoráme mesta sa vysielala hudba, mixovaná live. To bolo dobré v tom, som opravil tvoju otázku, že som získal obrovský prehľad v žánrom zase. No a človek, či má väčší diapazón tých žánrov, tak potom lepšie si vyberá nejaké prvky do svojej hudby, som vyberal prehľad. Takže to je zase len škola, ktorá človeka nejako posunie veľmi. Ja som tak dlho premýšľal nad tým, ako by sme sa dokázali pohovárať, pretože jedna vec je rozprávať sa s tebou a získavať nejaké informácie od teba a takýmto spôsobom ťa predstaviť tej širokej verejnosti, či už laickej alebo odbornej, ale vždy je oveľa lepšie, keď ťa pohovárame skrz niekoho. A preto si myslím, že najväčšia forma by bola práve taká, že by sme zavolali človeku, ktorý ťa práve z tohoto obdobia celkom dobre pozná. No, keďže dnes to nemôže byť, to naozaj nie je také jednoduché, tak to teda skúsime cez taký malý telost. Ja toto nie viem. Haló, haló, ahoj. Poznávaš od nás? Jasne, že poznávam Mirka Hrňáčka, ty Brian, ahoj. Ahoj, Mirka. Mirka, počujeme sa? No, Mirka, my by sme potrebovali v tejto chvíli trošku pohovárať Beatbacka, vieš. Lebo my sme spolu veľmi dlho spolupracovali, práve v tom takom prvom naozaj v tom Bardejovskom rádiu, čo bol, myslím si, že fantastický projekt. A veľmi radi by sme sa dozvedeli niečo bližšie o Beatbackovi, teda o Peťkovi, ako o dramaturgovi. Akú hudbu obľúbovala? Yeah.
ako na obdobie takého, vieš, to boli také tie 60. roky, vieš, také obdobie uvoľnenia, kedy naozaj tá betlička žila aj po záverečnej, kedy si tam práve vy, mladí, prichádzali a tam bola neuveriteľná atmosféra. Mám pravdu?
roku 2010 sme zastupili za Fabom, bolo to na jednej diskotéke Babylonskej. Prišiel za mnou a on pôsobil takisto ako DJ Gornicia, ktorý v tom čase v mnohých kluboch hral veľmi úspešne, dokonca vyhral aj súťaž mixovania ako DJ. Takže prišiel za mnou a oslovil, či by si mohol zahrať teda. Čo to znamená, že ty si na tej diskotéke robil? Ja som hral to na DJ. No a on prišiel za mnou, či by si nemohol na chvíľu zahrať a som hovoril, že áno, že sa páči, mal som ešte také staré prehrávače. Trápne, nedal sa na nich hrať, vieš, ťažko vyšlo do mňa všetko, ja hovorím, no tak zahambil pred ním, že to tak zahraš na tom, alebo čo, a on že nemá problému. Vyšiel, pochal na plitu, CDčko, začal hrať, celá diskoteka tancovala, zrobil takú show, že chodí, zájde si hovorím, wow, že to je pecka. No a tak odišiel, nejako sme sa, nič, hej. A rozlučil sme sa, že nie je nie, a paradoxne nás spojilo po fórum poľské, ja som bol tiež zaregistrovaný a tam bol takisto Rain FM, pozdravíme Jamala do Krakova. Jamal nás spojil, je teraz takým našim pomocným manažerom v našich projektoch, pomáha nám riešiť teda veci, no a Jamal mal to fórum a my sme sa na tom fóre teraz stretli a napísali sme si potom, že čo, a sme zistili, že my dvaja sme spolu hrali pred týždňom na diskotéke, hej, spolu, hovorím, že wow, na to má pozval na svoju narodeninovú party. A odtedy slovo dalo slovo a zistili sme, že aj sú tam hudobné príniky, priateľské, názorové a hlavne ľudské, takže to všetko nás uplnilo v tom, kde sme teraz. Ako vyzerala zo začiatku tá spolupráca? Z začiatku sme, chodil som k nemu do Poľska, teda domov, mám štúdio domáce urobené, teda ja mám tiež svoje, a tak začali sme tvoriť v Poľsku, je tam super atmosféra, mám krát za kraj. Hej, tvoje štúdio tiež má taký názor, nie? Bedroom, hej, že sme Bedroom Producers, tak ale tak sa tam angličtí nazývame Bedroom Producers, takže vlastne stále po svojej izbe, kde máme postel, nedaleko je chladnička a tak, takže si motivujem. To je praktické, to je veľmi krásne. Počítaš v chladničku, to je nič, že sa človek neobjavuje? Môže to byť obmedzujúce, hej, ale tak väčšinou je to tieto plus. No a tak sme začali tvoriť veci, prvá skladba Bumpin, ktorú sme stvorili, tu paradox sme stvorili u mňa doma. Vtedy pili sme poľskú vodku a slovenskú pivo. Dobre, toto nemôžeme povedať. Nie sú značky, tak to môžeme, dobre. Ale to je podstatné. Áno, lebo my sme o tretí ráno skončili a hovorili, my sme zabudli na to, čo sme robili. Ráno sme sa pustili a že bola aká peska, poďme to dokončiť. Tak sme to dokončili a poviem ti teraz srandu, čo s tou skladbou, hej, ale úplne iná ako v našej ostatné. To je minimál tech house, taký ťažký, hovoríme čo si... Nie, len chcem povedať jedno, že my sme nevieli, že tú skladbu a máme také vydavateľstvo, môžem povedať značku vydavateľstva? Ministry of Sound na Londýne, to je brutálne vydavateľstvo, teda že som životný sen sa tam dostať. No a takže to pošleme zo srandy, že čo na takú media, vieš, pol roka nikto neodpisoval, sme napísali mail, potom sme zmenili retoriku mailu, štilistiku a napísal tam manažer, že super, že bude to promovať na stránke Ministry of Sound. No tak náš najväčší úspech asi. My tam toto, ktoré milujeme, tak promoval našu skladbu. Potom aj niektorí známejší DJ-ov zahodili, myslím, že Pastoriu hralo vo svojom sete, takže niekoľko známych DJ-ov, takže to bol náš najväčší úspech. A to nás nakoplo k tomu, kde sme dnes ten aj. Takže Rezo si spýtal... No, môžete to pustiť? Nie, túto skladbu tu nemáme, lebo je prvý štvrtá, ten nahodí sa do klubu. A prečo? Tak... Každý si môže nájsť, keď sme si spýtal. Máme tu iný projekt, ktorý sme mohli premostiť. No, keďže sme robili album pred neviem koľkými rokmi, sme stvorili album pre Tomáci, tak sme stvorili album, no a z neho ešte single ani neboli vonu. Takže lebo, tak skúšali sme hocičo vydať, to sme tak ďalej, asi sme nešli do procesu vtedy, lebo sme skúšali rôzne žánre, aj tu lete, to tiež nie je vždycky míra, ale to je jedno. No, a teraz stvorí Avatko, lebo keď potrebuješ peniaze na promo, potrebuješ toto najem, to zistíš, že na tým nemáš peniaze, že treba sponzorov, tak? Tak, áno, aj Benty, takže... Tak by si povedali, že urobíme projekt, ktorý bude nízko nákladový. A to je práve projekt Avatko, kde sú dva postavy. Dve postavy? Dve. Áno. Princ a kráľ. Áno. Princ je Rafael, ja som kráľ. Nehodím sa, lebo vieš, nikdy nevieš, kedy v parku
priateľia z východu. A vtedy budem ja vo východe. Hej, No a tak. A proste zrobili sme Alatplan, kde je to postavené na biede, vydáva to vydavateľstvo Bieda Records, ktoré je tak biedné, že dostupuje samých umelcov, ktorí ho aj spravujú. A... No a vieš, proste nie sú peniaze, nie je nič, tak by sa to tak na kolej, všetko na kolej. No a dúfam, že sa krát s princom dostanú z biedy a že začnú kričo žiť. Ale možno práve tá bieda, to dodáva ten šmerc. Áno, lebo všetci si na dohľadu, proste si to dohľadu. Vieš, že to aj už krkanie žalúka má určité tempo a krátka, ktorá nie je na to by sa dalo. Presne tak, ja tvrdím jedno, že my sme práve otočili tú kartu, vieš, každý sa hráš, že je veľký vendor, že má zlatú retail, že má krajné auto a v podstate nemusí mať nič v realite. A my odkrývame seba ako tak. Že my sa nehráme na nič. Ale my sa nehráme, vieš, bo si sme to postavili na tú rovinu nášho kraja, našich krajov pohraničných, proste bieda je, bola aj bude, prečo ju neprezentovať, že? Takže takto úprimne teda. No a ten kraj repuje a mixuje a tak to je. Musíš tak chcete dozvedli viac, ako my chceme. Ja som tiež povedal viac, ako som. Ale to je, to sme v poriadku, alebo takýmto spôsobom odkrývame našich umelcov, tak sa nám to páči a ideme si vypočiť práve. Ale to musím sa pripraviť, takže musíš nejako zahovoriť. Jaj, aha, dobre. Takže v tejto chvíli sme veľmi radi gratulovali všetkým tým, ktorí nás sledujú. Neviem si, aké množstvo vás je, ale viem, že je sa to hlája. Rokom sme veľmi radi gratulovali tákom, ktorý máme práve tu v galerii Horšajského, ktorého teď sa to partnerom, čo sú Bardovský reportér, online Bardejov, Bardovízie, rovnak Bardovská televízia, ktorá dnes prišla, že sa stále je tu. To sa na to úplne otázka, ale to odišlo, nevadí, ale v podstate tá hlavná tvár Bardovskej televízie je tu. Rovnako Bardovské novosti, ktoré ja spokojú zverejňovaním všetkých našich plákov, čo sme veľmi radi, veľmi radi poďakovali aj Bardendu, čo treba spomenúť, už a samozrejme našim divákom, ktorí prišli a tlieskajú. Fantastické, ide na to.
Kruli ste mi. Kruli ste mi. Pan Grazo sa ne tak to. Ty už chápeš, prečo som sa vypýtal, že ja budem pracovať. A pravil som vám. Bolo to perfektné. Ešte jeden veľký bolo. Online
partiu, aby ste videli pohľady a úsmevy divákov. Naozaj to stojí za to, z nášho pohľadu je to veľmi veľmi zmeny. Ja som veľmi šťastný, že ste prišli teda, ja som vám chcel aj úvode všetkým poďakovať, ale... Nie sú tak dávené také emocie končiaceho sa leta. Tak to ešte prebiehalo, moment, v júni to prebiehalo. Čo je dobré také na záver, nie je také super. Ale to už potom si nebudeme hrať. Môžeme. No, ako ty povieš. Ja si myslím, no dobre, tak to natiahneme. Ale tak záver tieto debaty. Dobre, dobre, ale to už natiahneme. Takto sa posielam do reporta. Thank you.
vytvárajú. A ja som presvedčený o tom, že mnohí z nich ani netušili, že pán Bardiová, respektíve v regióne, človek ako si ty. Tak nie som sám v diskusie tým Mario Pilip napríklad, to je človek, ktorého poznám dlho a tiež od elektronickú hudbu a veľa medzi sa mi od neho páčilo, už v minulosti, dokonca. Ako je to vlastne tieto komunity? Komunikujete spolu, radíte sa? No v zásade áno, myslím, že spolupráca v tejto smere je veľmi dobrá. My sme s Pavlom spolupracovali s Ľudobným Nesklad dokonca. Stretávame sa, rozprávame, vyniam sa skúsenosti, máme veľmi zrušný syntetizátorok, takže tohto levelu by sa chcel posunúť ďalej teda. Nie to samozrejme, ale pozývame do dobrej kapely. Áno. Nie. Hovoril by, že by nie. Dobre. Mimo, ja som sa teda vlastne ako sa tu cítiš? Ja sa cítim výborne. Hej. Skutočne dobre. A hlavne sú tu ľudia, ktorí sú mi srdcov blízky, v podstate všetci. Tak sme veľmi rádi. Takže sa potom do Povedz mi, že? Ako sa cítiš? A máme by toto mikrofón. My sme dorezili ten mikrofón pre teba, ale zabudli na to. Ale tak to bolo tajne si. Čo mi hodí? Ako čest. Čest. No, tak v podstate sme sa rozprávali. Ďakujem za 10 minút. Kvalitnú stranu. Chovanie, nie je to, ale kvalitnú
sa páči, mám na puky, že skrátam, presne, tak. Aj, tam som si musel požadniť sa, že... Ja by som kancelár myslím si, že Marta má to nejakú skúsenosť, že ešte takto pred... Tak to je taká práca domáca. Rozumiem, to ani ja to nie je, ja chám, hej, je za to ja mám také tiež na výsledky. No a to už asi ešte spadlo, že neviem, pre nás Takže, máš nejaký vzor? Hudobný? Áno, slyš. Nie, napríklad. Pre mňa je vzor každý človek, ktorý príde do cesty a povie mi niečo, čo sú plné. A odovzdá mi niečo, čo sú plné. To znamená, že konkrétny vzor nemám ani v hudbe, ani takto. Nechcem sa nikým ovplyvňovať, chcem stvoriť niečo pomocou vlastnej hlavy, ale to samozrejme nejde bez ostatných ľudí. Lebo nikdy, keď človek niečo dokázal, nikdy to nebola práca samotného človeka. Si ja predstavím, že človek je izolovanie. Vždy sú to proste myšlienky od ľudí, ktorí ťa bezprostredne obklopujú a to platí, že s kým si taký si. Hej. A ja mám to šťastie, že ľudia, ktorí sú okolo mňa, či je to Rafa alebo Marta, s ktorou som bezprostredne v kontakte v podstate väčšieho dňa, to sú všetko ľudia, ktorí mi dávajú veľa života, Vera Mišenov alebo Kamil, s ktorým chodím po horách a tak. Takže s každým človekom mám istý príbeh a každý človek má vlastnosti, ktoré ho budujú. A neby týchto ľudí, tak by dnes nesú. Toto bolo fantastické. Veľmi pekne ďakujem. Myslím si, že touto myšlenkou jednoducho musíme uzavrieť dnešnú dobrú kapelu, lebo myslím si, že nič múdrejšie už než dnes nepovieme. Je teda naša sa rada poďakovať. Chcel by som veľmi pekne poďakovať Pitekovi. Budeme veľmi rádi, ak nám zachováte priazeň. Dnes ste boli fantastickí.